Já jsem byl vlastně napůl Slovačiskem od malička. Můj otec byl Slovák z Kopčan, mluvil slovensky do smrti a i já jsem mluvil spíš slovensky. V našich rozpravách jsem zastával názor, že my Češi musíme hledět politicky se spojit se Slováky. Už koncem let 80. jsem si našel pravidelný letní byt na Bystříčce u Turčanského svatého Martina, vědomě proto, abych sám poznal blíž Slováky. A když jsem přišel za hranice, byl jsem potěšen, že Slovák Štefánik začal stejně s námi a za stejným cílem. Októbra 2018 sa konala v Martine asi historicky najväčšia oslava vzniku Československej republiky. Na storočicu prijatia Deklarácie slovenského národa a založenia Československa prišli vrcholní predstavitelia oboch nástupnických štátov. A práve vtedy sa začala rodiť myšlienka nakrútiť dokumentárny film, ktorý zmapuje všetky turčianske stopy a súvislosti biografie spoluzakladateľa a prvého prezidenta Československa Tomáša Garrigua Masaryka a jeho rodiny. Tomáš Garrigue Masaryk ako by bol predurčený stáť na čele spoločného štátu Čechov a Slovákov. Narodil sa v národnostne zmiešanom manželstve 7. marca 1850, keď otec Jozef bol Slovák z Kopčian a matka Terézia Kropáčková, rodáčka z Hanej. V roku 1877 sa spoznal so svojou budúcou manželkou Charlottou Garrigue, dcérou amerického podnikateľa. Osobnosť Masaryka verejnosť vníma predovšetkým ako politika a prvého prezidenta Československa. Menej sa už vie o jeho činnosti ako filozofa, sociológa, novinára a pedagóga. Málo je známe aj to, že už ako poslanec Ríšskej rady v čase Rakúsko-uhorskej monarchie presadzoval autonómiu českých zemí. Z obáv o svoju bezpečnosť v roku 1914 emigroval a stal sa vedúcou osobnosťou protirakúskeho odboja. Postupne s najbližšími spolupracovníkmi Milanom Rastislavom Štefánikom a Edvardom Benešom pripravili podmienky pre vyhlásenie nezávislosti a ich úsilie vyvrcholilo v roku 1918 vznikom Československého štátu. Následne 14. novembra bol Tomáš Garrigue Masaryk zvolený za prezidenta. Dobový turčiansky svätý Martin bol v druhej polovici 19. storočia národným, politickým a kultúrnym centrom Slovákov. Pravidelne sa v ňom organizovali i rôzne spoločenské akcie. Na jedno z podujatí zavítal v roku 1887 aj profesor Českej univerzity v Prahe Tomáš Garrigue Masaryk. Išlo o národopisnú výstavu v Martine a Masaryk chcel bližšie spoznať Slovensko ako i existenčné rozpoloženie slovenského národa. Pre cestu sa rozhodol aj na základe zdravotného stavu manželky Charloty. Lekári jej odporúčali dlhší pobyt v horskom prostredí a malebná turčianska záhradka bola v tomto ohľade priam ideálnym miestom. Počas návštevy Martina zoznámil statkár Rudolf Krúpec svojho priateľa Masaryka s familiou Lehockých, ktorí vlastnili v idylickej dedinke Bystrička rodinnú zemiansku kúriu. Masarykovcov Bystrička doslova očarila a tak sa do nej počas letných prázdnin pravidelne vracali. Až na jednu výnimku tak urobili nasledujúcich 12 rokov. Vždy si prenajali 2 izby v spomínanej kúrii Lehockých, ktorá dnes už neexistuje. V roku 1923 Masarykovci pozemok kúpili aj so všetkým, čo po kúrii zostalo. Práve na tomto mieste si dali neskôr vybudovať dom, letné sídlo,
ktoré stojí doteraz. Občania Bystričky osobu pána prezidenta, a nie len jeho, ale celej jeho rodiny vnímajú veľmi pozitívne. Poznám to aj osobne z rozprávania starších. Trávievali tu celé leta, prázdniny, je to z dobových dokumentov dohľadateľné. Dcera Alica pomohla vybudovať základnú školu, pomohla vybudovať cestu na Bystričku aj Lipovú alej, ktorá ju lemuje. Ako občania obce Bystrička sme veľmi hrdí, že obec nesie odkaz na túto rodinu v podobe pomenovania ulic. Sme hrdí na to, že základná škola u nás môže niesť meno Alice Masarykovej, že na obecnom úrade môžeme mať a máme veľmi dobre zachovanú časť pracovne pána prezidenta. Aby sme mohli tú hrdosť v tej podobe odkazu pána prezidenta Masaryka v sebe budovať aj naďalej. Pán Barta, čo vás viedlo k tomu, aby ste sa stali majiteľom tak významnej budovy, ktorú postavila osobnosť československých dejín Tomáš Garrigue Masaryk, ktorý tu strávil veľa času s rodinou, priateľmi a spolupracovníkmi? Naša stavebná firma alebo stavebná obchodná spoločnosť expandovala a proste nemali sme administratívne priestory. Tak sme sa rozhodli, že ideme hľadať. A zatúlal som sa sem na Bystričku, pretože tu som staval rodinný dom a išiel som k starostovi Kamilovi Beláňovi. Choď sa pozrieť do Masarykovho domu. Čosi som tu už vtedy cítil aj s manželkou, že niečo tu je, ktoré som nevedel identifikovať, ale keď sme sa postavili na terasu a pozreli sa do tej obrovskej záhrady a tam sme si na tej terase povedali s manželkou, ideme do toho. Kúpili sme to, čo si sme mali, požičali sme si od priateľov, pustili sme sa do rekonštrukcie a môjim cieľom bolo zachovať tento objekt podľa pôvodného stavu. Tým, že sme dali do poriadku túto krbovú miestnosť a pomenovali sme ju Pamiatková izba Masarykovcov, dostalo sa to do verejnosti a postupne tu začala potom chodiť aj suita politikov, od veľvyslancov v Českej, Slovenskej republike, umelcov, historikov, architektov, ale boli tu aj takí, ktorí boli proti TGM. Aj mi vyčítali, ako je to možné, že tu vôbec môžem žiť v takomto dome. Medzi také najvýznamnejšie osobnosti, ktoré tu boli, samozrejme Václav Havel alebo Václav Klaus. Pred 3 rokmi tu bola Zuzana Čaputová, predtým tu bol Peter Pithart, predseda parlamentu aj s celou suitou senátorov. Veľvyslanec v USA Butora tu sedel a prišiel na pol hodinu a sedeli sme tu s jeho manželkou až do noci. Vy ste prijali toľko politikov ako Tomáš Garrigue Masaryk. Pred 3 rokmi sa majiteľmi tohto objektu sa stala moja dcéra a jej manžel Milan Detko zo Žiliny. Čo som mal z toho akože veľkú radosť. Oni sa vehementne pustili do vonkajších externých priestorov. Ploty, ktoré nám padali pomaly na cestu, tak všetko sa vyrúbalo, ale najprv sa všetko zmeralo a urobilo sa to presne podľa tých pôvodných predstav. Veľa ľudí sa ma pýta, čo toto bude ďalej. Ja odpovedám, nie je dôležité. Nie je dôležité, či to bude hotel, penzión, múzeum alebo rodinné sídlo. Dôležité je, že sa zachovala táto pamiatka a zachováva sa aj naďalej. Agilný Masaryk počas letných pobytov v Bystričke udržiaval kontakty s čelnými reprezentantmi slovenského politického a kultúrneho života. Vzájomne sa navštevovali, dlho do noci viedli vášnivé debaty, absolvovali výlety a horské túry. Nadviazal priateľstva s básnikom a spisovateľom Svetozárom Hurbanom Vajanským, s literárnym kritikom a historikom Jozefom Škultétim, spisovateľkou a funkcionárkou Živeny Elenou Maroty Šoltésovou, prozaikom a dramatikom Jozefom Gregorom Tajovským či mladým, ambicióznym politikom Vavrom Šrobárom. Od roku 1901
Však Masaryk do Turca prestal chodievať. Dôvodom bol najmä ostrý ideový a politický spor medzi ním a Vajanským. Bystrička už ale ostala trvale zapísaná v jeho srdci. Do dôverne známeho turčianskeho prostredia sa Masaryk vracia po 20 rokoch už ako prezident spoločného štátu Čechov a Slovákov. Prvú oficiálnu návštevu Martina absolvoval v septembri 1921. Pricestoval vlakom a na železničnej stanici ho vítali davy nadšených ľudí. Na prezidentovú počesť bola v Národnom dome zorganizovaná akadémia. Večer horeli na Martinských holiach a okolitých kopcoch vatry. V auguste v roku 1923 je Masaryk prítomný na oslavách 60. jubilea založenia Matice slovenskej, bol aj pri hroboch Svetozára Hurbana Vajanského, Andreja Halašu a Pavla Mudroňa. V roku 1924 sa prezident Masaryk v Martine zúčastnil na slávnosti položenia základného kameňa novej budovy Matice slovenskej. Finančne prispel na jej postavenie a nechýbal ani na slávnostnom otvorení, ktoré sa za obrovského záujmu verejnosti konalo 29. augusta 1926. Koncom augusta v roku 1926 sa prezident Masaryk s dcérou Alicou zúčastnili na otvorení ústavu Milana Rastislava Štefánika v Martine. Počas slávnostného aktu sedeli pri predsedničke živeny Elene Maroty Šoltésovej, iniciátorke založenia tohto ústavu. Tváre prominentných hostí boli pre novú školu tou najlepšou reklamou. Objekt Milana Rastislava Štefánika pôsobí impozantným dojmom aj v súčasnosti. Počas takmer 100 rokov slúžili jeho priestory vzdelávaniu v oblasti sociálnej a zdravotnej starostlivosti. Dovoľte, aby som vám priblížila trochu históriu, ale aj súčasnosť Ústavu Milana Rastislava Štefánika, ktorý tu vznikol v 25. roku minulého storočia za pomoci a podpory Československého Červeného kríža, ktorého prezidentkou v tom čase bola Alice Masaryková. Spolupracovala so ženami zo Slovenského spolku žien Živena, osobitne s Elenou Maroty Šoltésovou, ktorá mala rovnako záujem na vybudovaní vzdelávania slovenských žien a dievčat v sociálno-zdravotnej oblasti. Rovnako bola snaha vychovávať učiteľky, ktoré by potom vzdelávali po celom Slovensku dievčatá v starostlivosti o ženu, v starostlivosti o dieťa a chorých pacientov. Môžeme povedať, že tá kontinuita vzdelávania v oblasti starostlivosti o ľudí, v oblasti tých humanitných profesí, akými je sestra, pôrodná asistentka, tak táto kontinuita je tu zachovaná. V roku 2000 sa v zmysle zmeny európskej legislatívy udialo to, že zdravotná škola prešla pod Jeseniovú lekárskú fakultu. Pokračuje sa vlastne v tej tradícii alebo tomu zameraniu, ktorému bola dedikovaná výstavba Štefánikovho ústavu. Vhodne zapadá aj osobná spomienka dekanky lekárskej fakulty, pani profesorky Andreji Čalkovskej. Ja by som sa chcela podeliť o jednu takú spomienku, ktorá sa viaže k Alici Masarykovej a našej rodine. 5. júla 1934 sa konala v rázovitej obci Čičmany súťaž. Volala sa možno nie celkom spisovne podľa dnešnej slovenčiny, ale súťaž o najpeknejší kroj. A v tejto súťaži existuje s nej aj fotografia, v ktorej Alica Masaryková odovzdáva cenu výherkyni a je to moja stará mama Mária Oslicová, ktorá v rámci tejto ceny dostala, možno dneska to je tiež úsmevné, 2 ovce. Ešte by som chcela povedať, že výšivky, ktoré sa realizovali v Čičmanoch, Alicu Masarykovú veľmi oslovili a povedala, že je v nich ukrytá duša národa. V budove za mnou hovoria Martinčania Horákovský dom. Zastavili sme sa tu preto, aby sme sa dozvedeli ďalšie informácie o vzťahu Masarykovci a Turiec.
O vzťahu tohto domu a Masarykovcov nám viac povie pani doktorka Hanna Zelinová, kurátorka Slovenského národného múzea v Martine. Nachádzame sa v Slovenskom národnom múzeu v Martine, Múzeu kultúry Čechov na Slovensku, v objekte, ktorý pôvodne patril manželom Horákovcom. Doktorka Anna Horáková-Gašparíková bola jedna z prvých profesionálnych slovenských historičiek. Štúdium histórie absolvovala na Karlovej univerzite v Prahe. Po ukončení štúdia, napriek možnosti pokračovať v štúdiu, postupne sa habilitovať alebo študovať v Paríži, dala prednosť návrhu Alice Masarykovej, s ktorou sa poznala z práce vo výbore Spolku slovenských žien Živena, aby zastávala funkciu správkyne osobného archívu jej otca, zakladateľa a prvého prezidenta Československej republiky Tomáša Garrigua Masaryka. Do služby k pánovi prezidentovi nastúpila v marci roku 1929. K tej úlohe osobnej archivárky postupne pribudli ďalšie aktivity, robila pre neho rešerše z vedeckých konferencií, ale čo je zaujímavé, ovládanie maďarčiny využila na sledovanie maďarskej tlače, ale aj na tlmočenie pánovi prezidentovi pri jeho cestách na južné Slovensko. Je také pekné, že keď mu chcela poďakovať za to, že jej dôveroval a zveril jej svoj súkromný archív, pán prezident jej odpovedal slovami. Tož to ne ja som vás neznal, to Eliska. Ona řekla, že to s vámi půjde, a tož když to jde, tak to je dobře. Pani doktorka, vtedy ešte Gašparíková, sa vlastne stala členkou rodiny Masarykovcov. Mala možnosť naozaj denne sa stretávať nielen s pánom prezidentom, ale aj ostatnými členmi rodiny. A vlastne dostala potom takú ponuku, či by si nechcela robiť o týchto svojich zážitkoch u Masarykovcov, s ktorými žila naozaj všade tam, kde sa pohybovali oni, či to bolo na Pražskom hrade, v Lánoch alebo dokonca v Topolčiankach, či by sa nechcela robiť podrobné zápisky s tým, že možno z toho niekedy bude kniha. Pani doktorka Gašparíková si tie zápisky robila si ich veľmi starostlivo a pripravila knihu, ktorú nazvala U Masarykovcov alebo Spomienky osobnej archivárky Tomáša Garrigua Masaryka. Smutné ale je, že tá kniha vyšla až posmrtne v roku 1995. Vraciame sa k Masarykovej vile v turčianskej obci Bystrička. Kľúčovú rolu pri jej výstavbe zohrala dcéra Alica. V septembri v roku 1929 sa začalo s likvidáciou zvyškov, ktoré zostali po vyhorenej kúrii famílie Lehockých. Mimochodom, v spomenutom roku 1929 prišla s Alicou Masarykovou do Bystričky aj markíza Giuliana Benzoni, snúbenica generála Milana Rastislava Štefánika. Požiadavkou Alice Masarykovej bolo, aby letné rodinné sídlo vhodne zapadlo do celkového rámca a koloritu dediny. Zároveň však muselo spĺňať dobovú úroveň komfortného bývania. Objekt projektovali hneď traja významní architekti. Čech Jan Pacl, jeho meno je zväčšnené na fasáde domu, Slovák Dušan Jurkovič a Slovinec Josip Plečnik, ktorý sa zameral hlavne na detaily. Z nich sa dodnes zachovala typická šakalia kľúčka, je na vstupných dverách do vily. Šakalie kľúčky použil Josip Plečnik najprv pri prestavbe Pražského hradu, v zápätí tiež v Bystričke. Prezident Masaryk prvý raz vstúpil do svojho nového letného sídla 5. augusta 1931. Pred vchodom do domu ho podľa starej obyčaje vítali chlebom a soľou. Bystričku opätovne navštívil v lete 1932. O rok neskôr tu strávil 12 dní. Československého prezidenta chodili do Bystričky navštevovať viacerí jeho blízki spolupracovníci a priatelia. Minister zahraničných vecí Edvard Beneš, diplomat a veľvyslanec vo Francúzsku Štefan Osusky, spisovateľ Karel Čapek a iní.
Pamätníci spomínali, že Masaryk sa správal asketicky a disciplinovane. Takmer denne jazdil na koni. Nerád videl vo svojom bezprostrednom okolí prezidentskú ochranku. Tá sa vraj musela pri jeho prechádzkach do doliny skrývať. Obyvatelia Bystričky prechovávali k tatičkovi Masarykovi srdečný vzťah. On bol k nim priateľský, zaujímal sa o ich život, veľmi rád sa s ľuďmi rozprával. Hlboko ich preto zarmutila správa o Masarykovej smrti v septembri v roku 1937. Na prezidentovom pohrebe sa zúčastnila aj delegácia občanov Bystričky na čele s vtedajším starostom obce Jánom Sýkorom, ktorý na hrob priniesol zem z Masarykovej záhrady a vetvičky z ihličnatých stromov. Medzi obyvateľov Bystričky, ktorí boli Masarykovcom nápomocní pri zabezpečovaní ich letných pobytov, patrili aj vaši rodičia. Iste vám veľa o tom rozprávali, tak mohli by ste nám priblížiť ich spomienky? Masarykovci, keď prišli do dediny, že to bol veľký sviatok v dedine. Moji rodičia bývali v chalupe, ktorú vlastnili Masarykova rodina. Matka ako pomocná kuchárka v kuchyni, otec zase o záhradu. Pani doktorka, keď došla na Bystričku po prijatí a ďalších veciach, navštívila nás v tomto domčeku Drevenici, ktorej hovorila, že drevenica dáva silu a zdravie. Vzadu bola filagória, na ktorú ako všetci celá rodina, ale hlavne Masaryk chodil a pozeral sa na polia, zahľadil na tú šíravu tej prírody krásnej. Okrem Masarykovej dcéry Alice si Bystričku zamilovali aj ďalšie 3 deti Masarykovcov. Najmladšia Olga, miláčik rodiny, a synovia Herbert a najmä syn Ján, budúci veľvyslanec v Londýne a neskorší minister zahraničných vecí Československej republiky. Ján Masaryk bol v dedine obľúbený pre svoj humor, otvorenosť a kamarátsky prístup k ľuďom. Rád sa pristavil na kus reči a neraz dal verejne najavo, že sa cíti byť Turčanom. Napríklad 1. mája 1940 Ján Masaryk z londýnskeho exilu Slovákom v rozhlasovom vysielaní odkázal: Pre mňa je Turiec môj domov. Tam som zažil najkrajšie chvíle svojej mladosti a tam sa chcem na staré kolená vrátiť. Bohatým a mimoriadne cenným zdrojom informácií o pobytoch Masarykovcov v obci je kniha Masarykovci a Bystrička. Publikácia vyšla zásluhou neúnavnej Zory Frkáňovej, ktorá dlhodobo zbierala a zhromažďovala informácie, korešpondenciu a rôzny dokumentačný materiál. Okrem iného si v hodnotnej knihe môžeme prečítať aj túto myšlienku. Vďaka tomu, že Masarykova rodina bola na Bystričke po 10 ročia doma, bolo tu zakorenené vedomie, že Slováci a Češi patria spolu. Rozhodne treba zdôrazniť, že Masarykovci Turiec nielen navštevovali, ale aj finančne participovali na realizácii mnohých zámerov a prichádzali s konkrétnymi iniciatívami. Počas svetovej hospodárskej krízy často podporovali chudobných ľudí a ich deti. V centre pozornosti Alice Masarykovej bolo najmä ľudové školstvo. Turčianskym školám zabezpečovala učebné pomôcky, chudobným žiakom zvykla prinášať oblečenie. V obci Bystrička bol v júli v roku 1927 schválený zámer postaviť novú školu namiesto starej, nevyhovujúcej z roku 1799. Nakoľko štátny príspevok 100 000 korún nepostačoval, činorodá a energická Alica Masarykova presvedčila svojho otca, aby daroval Bystričke 270 000 korún na postavenie novej školy. Výstavba sa začala v roku 1929 a o rok neskôr bola nová škola otvorená. Túto skutočnosť pripomína aj pamätná tabuľa pred vchodom do budovy, ktorá stojí na pôvodnom mieste dodnes.
Prezident Masaryk finančne prispel aj na postavenie ľudovej školy na Mudroňovej ulici v Martine. Otvorili ju v roku 1934 a mala názov Ľudová škola Tomáša Garrigua Masaryka. Žiaľ, škola počas socializmu o toto pomenovanie prišla. Mnoho Martinčanov istotne ani len netuší, že kedysi niesla meno prvého československého prezidenta, ktorý jej vybudovanie aj finančne podporil. Jednou zo škôl, ktoré vznikli v Turci vďaka iniciatíve a podpore Masarykovcov, bola aj mešťanská škola Jána Kolára v Mošovciach. Stalo sa tak v roku 1932, a to aj vďaka osobnému finančnému daru Tomáša Garrigua Masaryka. Naša škola v súčasnosti už spojená škola, kedysi bola základná škola Jána Kolára a základná umelecká škola samostatne, teraz spojená škola. Zachovali sa nejaké dokumenty, plány alebo písomnosti z obdobia vzniku školy? Áno, môžem potvrdiť, že s niektorými kolegami navštevovali archív na Bystričke a tam sme našli mnohé zaujímavé veci, kedy bola založená, kedy vznikla, že pri tej príležitosti ju navštívil aj bývalý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Na slavnostnom otvorení budovy školy sa zúčastnil on konkrétne 5. septembra 1932. Dokumentuje aj táto fotografia dobová. Dar od pána prezidenta Masaryka činil 150 000 korún československých. V Lani ste si pripomenuli 90. výročie otvorenia školy. Tak keď aj oneskorene, tak vám chcem zapriať, aby sa vám darilo vo vašej práci. Ďakujem veľmi pekne. Obcí a miest v Turci, v ktorých nájdeme stopy aktivít a iniciatívy Masarykovcov, je viacero. K ním patria aj Vrútky. A tak sme poprosili pána primátora, magistra Branislava Zacharidesa, aby nám robil sprievodcu pri prehliadke dobových materiálov a dokumentov. Medzivojnové Vrútky, teda Vrútky v čase života a pôsobenia prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, mali to šťastie, že prezidenta vnímali oveľa intenzívnejšie ako možno mnohé aj väčšie obce alebo mestá. No a bolo to hlavne z týchto dvoch dôvodov. Jednak Masaryk, tak ako často cestovával na tú Bystričku, chodil vlakom. Napríklad tu sa môžeme pozerať na pekné zachovalé fotografie, kde miestni predstavitelia na čele s vtedajším starostom Karolom Kaločajom vítajú prezidenta na Vrútockej železničnej stanici. Vďaka Alici Masarykovej Vrútočania dostali svoje vlastné kúpalisko. Vtedajší starosta Kaločaj Alicu víta, ako spolu kráčajú smerom na kúpalisko, no a potom aj ako vedie svoju slávnostnú reč na samotnom kúpalisku. To otvorenie bolo takisto spojené aj s kultúrnym programom a aj takou akousi športovou prezentáciou aj plávania, aj vodného póla. Nazýva sa pamätný stĺp Tomáša Garrigua Masaryka. Je to stĺp, ktorý sa rozhodli vlastnoručne, dá sa tak povedať, vybudovať deti z vtedajšej štátnej ľudovej školy chlapčenskej a dievčenskej. To znamená, že tá iniciatíva bola od žiakov. Empatická Alica Masaryková mala k Bystričke a jej občanom vrúcny vzťah. Chodievala tu už od svojich 8 rokov a celkovo milovanú obec navštívila v rokoch 1889 až 1948 36 krát. V jednom z listov, adresovaných svojej priateľke z Bystričky, píše: Bystrička je náš starý detský raj. V inom liste na jeho konci zase uviedla: Toto ti píše vo vernom priateľstve úprimná Bystričanka Alica Masaryková. Po vzniku spoločného štátu v roku 1918 vyvíjala Alica Masaryková veľké úsilie ohľadne zlepšenia sociálneho a zdravotného stavu i kultúrnej úrovne obyvateľov Slovenska.
Vďaka nej bol Martin od roku 1924 sídlom slovenskej divízie Československého červeného kríža, ktorý viedla. Alica Masaryková sa postupne stala obdivovateľkou slovenskej ľudovej tvorivosti, zanietenou zberateľkou a propagátorkou nášho ľudového umenia a folklóru. Dnes už málo kto vie, že množstvo výšiviek v zbierkach Slovenského národného múzea v Martine pochádza práve z darov Alice Masarykovej. Dokonca prišla aj s nápadom zriadiť v Tomčanoch pri Martine skanzen. Ten sa nakoniec realizoval v inej turčianskej lokalite, ale až po mnohých desaťročiach. 2000 knižných zväzkov ako osobná bibliotéka Alice Masarykovej sú od roku 1954 súčasťou fondov Slovenskej národnej knižnice v Martine. Taktiež čas nábytku, ktorý sa vo vile Masarykovcov nachádzal, tvorí základ dobových dekorácií v skladoch Slovenského komorného divadla v Martine. Tento ďalekohľad je súčasťou astronomickej pozorovateľne Milana Rastislava Štefánika pri gymnáziu Viliama Paulíniho Tóta v Martine. A ako to súvisí s témou nášho filmového dokumentu, o tom si povieme dolu v posluchárni. V Turcii a v Martine žilo ešte viacero ľudí, ktorí si na Masarykovcov ako takých pamätali. To dávalo predpoklady k tomu, že práve v tejto oblasti vznikne skupina ľudí, ktorá bude mať za cieľ nejakým spôsobom Masaryka pripomenúť, pretože roky minulé Masaryka i Štefánika dávali do ústrania. Keďže činnosť klubu bola veľmi zaujímavá, tak počet členov rástol, takže za pár rokov bolo 235. Činnosť klubu bola orientovaná viac menej pôvodne na Masaryka, ale časť programu sa odohrávala v záhrade Strednej zdravotnej školy, kde boli busty Masaryka aj Štefánika. A to nejakým spôsobom navázalo, aby tá činnosť klubu sa rozšírila aj o astronómiu. 2. mája 2002 sa to uskutočnilo, pribudlo tam meno Astronomická pozorovateľňa Milana Rastislava Štefánika pri gymnáziu Martine. Masarykov dom bol po roku 1948 znárodnený a decénia slúžil na rôzne účely. 3. októbra 1995 objekt vyhlásili za kultúrnu pamiatku. A ešte niečo. Keď prechádzate autom alebo autobusom z Martina do Bystričky, cestu lemuje čarovná stromová aleja, ktorú dala vysadiť Alica Masaryková. Ide o ďalšiu z trvalých stôp, ktoré zanechali Masarykovci v srdcu blízkom Turci. Filmové rozprávanie o zaujímavej téme sa pomaly chýli ku koncu. Naším hlavným cieľom bolo osvetliť súčasným generáciám vzťah Masarykovcov k Turcu. Istotne platí konštatácia, že svojim srdečným vzťahom vyjadrovali Masarykovci aj svoj celkový vzťah k Slovensku. Tomáš Garrigue Masaryk a jeho dcéra Alica fundamentálne prispeli k rozvoju turčianskeho regiónu. Veľmi radi sem chodili, pomáhali inštitúciám aj ľuďom. Žiaľ, na ich silný odkaz humanizmu a činy sme plynutím času ako si zabudli. Hádam, ale ešte nie je všetkým dňom koniec. Dokumentárny film sme nakrútili a pred nami stojí zámer vybudovať atraktívny, naučný, turistický chodník Masarykovci a Turiec. Tak poďme na vec. Ach, synku, synku,
doma si. Ach, synku, synku, doma si, tatíček se ptá. Orali si, tatíček se ptá. Orali si. Oral jsem, oral, ale málo. Oral jsem, oral, ale málo. Kolečko se mi polamalo. Kolečko se mi polamalo.